odkiaľ? Jozef Šala? Nie, priehrada Králova. Priehrada Králova. River Mobil. Takže, a odkiaľ si momentálne? Vidím River Mobil, ale musím si napísať mesto, odkiaľ si. No, ako z Ošale som, ale som na priehrade Králova z Oďou, ako z jachtou. Takže River Mobil Šala, áno? Môže byť tak, priehrada Králova. Priehrada Králova, to je ako upresnenie. Jasné, tak s loďou som ešte spojenie nemal, super, no tak napíšeme loď. A fantázia. Ja ťa zdravím, prajem všetko dobré a report momentálne pre teba je 58. Áno, výborne, výborne. Ja mám túto anténu, tú balkónovú anténu mám na tom. A mám posývalovadlo 50 W, ináč ako toto Halamax 295. No tak si poviem, hodne pekných spojík, Počuli, Boris. a nech sa ti darí. 7, tu bol 125 River Mobil z Kráľovej nad Váhou. Takže expedícia Trnaváci začala vysielať z lokátoru Jozef Neruda 88 Kvído Mária. Je to kopec Záruby, 768 metrov nad morom. Je to najvyšší kopec Malých Karpát, takže pomaličky sa to rozbieha. Tu máme také pekné ohnisko spravené, nachystané vlastné, aj pre všetkých turistov. Sme si spravili nejaké drevo, takže sa bude niečo opekať večer popri vysielaní. A teraz sa pozrieme trocha na českú stranu. Vlastne tá česká strana je teraz trocha skovaná za tými stromami, ale ako signál bude letieť krásne aj tak. Takže expedícia Trnaváci je zložený Boris Trnava, Alan Trnava a Bubák Trnava.